Ahojte, ja vás zdravím. Dnes je streda. Streda, tuším. Dnes je streda a mne sa tu začali naháňať mačky. Takže keď tu bude niečo šuchotať a buchotať, tak to sú naše cice mice, lebo jedna je mladá, jedna je už stará. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlí ich domova a naučím to aj teba. Chcem ako prvé poďakovať vám všetkým, ktorí ste už v skupine Majster uzavierok a ktorí ste už aj pochválili videá, pochválili niektoré finty, Baru ahoj. Takže som veľmi rada, už sa tam pekne pomaličky zbierame a máme ešte do toho 23. čas na predpredaj, lebo potom už to bude inak. No a čo sa týka, kvôli čomu vysielam, dnešná večerná téma je, dostala som otázku, Klára, ahoj, počkaj, pozdravím, Zamára, Lúbka, Dufeko, a dneska išiel balíček, Editka, ahoj. Dnes bola otázka, alebo dostala som otázku extra v komentároch, ako sa dajú udržovať košiky z pedigu. Ako ich udržovať akože po nejakom tom čase. Alebo že by to bola otázka, že ako ich, či ich lakovať, nelakovať. Nie, ako sa udržujú. V podstate, košik z pedigu je prírodný materiál. Ten materiál pri pletení sa namáča. Ja osobne tie košiky namáčam z tej časti do vody, keď je tam nejaký problém, keď je tam niečo zababrané, že náhodou skvacne maslo alebo niečo také. Je, aké máva nepodarané. A v podstate, ono ani to nejak neudržujem. Neviem, čo by som tam udržovala, akože umývať alebo robiť. Ale keby sa niečo zababralo, tak normálne to vložím do drezu, chytím takú kefku a očochrem to, umiem to, vytrasem z toho tú vodu a hore dnom to dám niekam na stôl, na normálny vzduch to položím. Ale už sa mi aj stalo to, zamávam, Lukáš, ahoj, už sa mi aj stalo to, že košík tento, osobne tento košík už bol v umývačke riadu. Pretože mali sme v ňom, som šila lanový sáčok na chleba. Mali sme v ňom ovocie a vytieklo a splesnivelo a proste bolo to dosť teda také nie celkom vábne pre pohľad, takže ja ho teraz vysypem a ja vám ho ukážem, takto vyzerá od spodu, takže je tam vidieť, ako sú tam vidieť tie flaky. Aj tu sú vidieť tie flaky, ale v podstate on troška vybledla tá farba. Tá farba bola taká echt, Klára, pozdravujem aj ja, echt bola taká sítejšia, ale toto sú také pastelové farby, takže to nebolo úplne ako veľmi sité, ale cez to všetko to bolo, zamávam, bol ten košík, bol troška tmavší, ale normálne som ho vložila do umývačky riadu s ostatným riadom, dala som ho umyť a nič sa mu nestalo. Nepohol sa, ako funguje, normálne všetko je v poriadku, len je čistejší. Potom som už dávnejšie som dala aj takýto košík do umývačky riadu. Pretože hob alebo trop, buď ako bolo tam niečo tak zababrané, že sa to nedalo klasicky umyť a nakoľko si to tvorím všetko sama, tak viem to dať do umývačky, keď odtiaľ zlezie servítka, zlezie to dno alebo niečo sa tam udeje, chytím farbu, znova to natriem, prelakujem, namalujem, znova dám servítku, upravím. A košík minimálne ďalších 10 rokov slúži. Tento som plietla 4 roky dozadu, 5 rokov dozadu, no dávno. Proste tým košíkom sa nič nestane.
Takže ono, klasicky, voda, kefka, počochreš a normálne používaš ďalej. Vy, čo ste prišli neskôr, volám sa Katarína Amita Holubová, viacerí ma poznáte aj pod prezývkou Rybiška. Pletiem košiky z Pedigu, učím pliesť košiky z Pedigu, naučím to aj vás, nakoľko niektorí bývate v Košiciach, niektorí ste pri Liberci, neviem za vami prísť, vy neviete prísť sem kvôli jednému kurzu, ale online vás to naučím všetkých. Momentálne v tomto čase je v ponuke kurz, videokurs v skupine Majster Uzávierok, tu na Facebooku, v skupine Majster Uzávierok, na túto knapovú uzávierku a na široký košikársky cop, takže naučíme sa tam pliesť tieto uzávierky. Tuto už tam máte. Vy, ktorí už ste tam, môžete napísať, čo hovoríte na tie videonávody. Tento videonávod ešte budem robiť to dokončovanie. Keď už prejdeš celé kolečko dokola a tam to ideš spojiť, tak to tam budem teraz dabovať. No a vy, ktorí ešte nie ste prihlásení, Editka, ahoj. Vy, ktorí ešte nie ste prihlásení do našej tvorivej skupiny Pedik a kurzy s Rybiškou, prihláste sa, ja vás chválim a tam vám dávam ešte ďalšie rady, ďalšie návody, ďalšiu pomoc, ktorú potrebujete, čo sa týka pletenia košikov z Pedigu. Vy tam máte väčšinou prvý aj nejaké tie špeciálne ceny, akcie a ponuky. No a ak sa vám toto video páči, dajte mi za ňo like, napíšte wow, alebo napíšte komentár, alebo mi napíšte aj otázku, čo by ste chceli vedieť ohľadom pletenia košikov z Pedigu a ja vám odpoviem. Ak pletiete a v niečom sa vám nedarí, tak mi to napíšte sem dole do komentára a ja potom ten ďalší večer podľa témy vám odpoviem. Takže to by bolo asi všetko na dnešný večer. Hop, jej, zakývam. E-shop na materiály, na pletenie košikov z Pedigu www.rybiška.sk. Ja vám to potom tuto hore napíšem do popisu. Dám vám tam link na majstra uzávierok. Dám vám tam aj link na kurz pletenia košikov zdarma, ktorý tohto času prebieha. Je to 5-dňový online kurz a naučíte sa tam vy úplní nováčikovia, ktorí v živote neplietli, tak sa naučíte pliesť košiky z Pedigu. Ingrid, ahoj. Katuška, čau. Takže naučíte sa tam pliesť košiky z Pedigu podľa toho a podľa toho môžete ďalej pokračovať. Takže Pedik a kurzy s Rybiškou skupina, pridajte sa k nám, tešíme sa na vás, e-shop www.rybiška.sk, majster uzávierok, tak tiež vám to dám sem hore do popisu. A čo ešte dodať? No, niečo mi tu beha, že ešte som mala niečo povedať, neviem čo. Nevadí, poviem zajtra. Majte sa krásne a do pletenia!